Mi vraveli, že mi bijú vnúka a chlapec má 14 rokov. A mal také jazvy po tom, mi ukázal ráno, tak mal 3 jazvy po bendreku. Jako od policajtu? Od policajtov, no. No, som prišiel za vnúkom, že kde je, ne? Lebo som sa bál o ňu, že čo sa deje. No oni ma hneď na to chytili a ja som ich hneď začal ukľuňovať, že kľud, ja nerobím nič, že som kľúň a tak. Že ma zobrali tam a tam ma nechali asi 2 hodiny takto stať. Čo som normálne som sa klepal, že som myslel, že odpadnem. No a jeden sa potom, keď som sa pýtal jedného, že mi povolili puta, lebo on stále tlačili, tak sa smial. A druhý mi jemu vraví, že keď zaplatí 20 eur pokuty, tak ma pustia. Ale predtým sa mi vyhrážal, že ma zoberú na Bardejovskú stanicu, na policajnú, a že tam si ma podajú. A říkali, proč sem přijeli vůbec? Nie, oni sa nepýtali, že prečo tu prišli. Oni skrátka robili tu poriadok. No to já nevím, co si pod tím mám představit. No. Co to je poriadok? U mňa to nebol poriadok, u mňa to bol útok na nevinných ľudí. Proč si myslíš, že je možný, že ty policajti sem takhle jako přijedou a udělají něco takového? Tak môj názor je, že jednoducho oni vedia, že môžu si dovoliť k Rómom, lebo vedia, že jednoducho, aj keď si to natočia, tak si to vynútia, aby videá, ktoré urobia amatérsky, aby tie videá zmizli. Nám sa policajti v ten deň ešte večer prišli vyhražať. Rómom? Áno, nám Rómom. Že ak to zavesíme na Facebook, na sociálne siete, alebo sa to niekde posunie ďalej, že bude zlé. A báli ste sa? A my sme, pravda, že sme sa bali, pretože už keď zakročili v ten deň, jak zakročili a vystúpili hneď z auta, začali byť, mlátiť, hlava, nehlava, deti, tehotné ženy, staré ženy. My už sme sa ozaj bali. A báli ste sa čo? Že prídu zás, lebo budú chodiť? Že prídu zás, lebo oni nám povedali, oni nám skrátka sa nám vyhražali tým, že neprídu len tak, jak prišli v ten deň, ale že prídu ich viacej a že bude tu zbúra na nás, že prídu so psami a že bude to proste strašné. Zbili priateľa, ja som ho ťahala dolu a nic policajt ma udrel, ešte som bola tehotná, ja som odpadla, ale ja sa už nepamätám nič. Jak ma prebrali, tam ešte policajti na mňa kričali, že prečo som išla tam. A prišla zachránka, ma zobrala zachránka a ako videli to tie modriny, a povedali zachránári, že či sa pošalili to tí policajti, alebo čo. Policajti vstúpili v podstate do osady. Je úplne jedno, že prečo tam vstúpili, že či hľadali niekoho. V tomto prípade v podstate zasahovali na podnet samotných Rómov, pretože v tej lokalite sa vlastne vyskytla nejaká roztržka medzi samotnými Rómami. A je to úplne jedno, že prečo tam prišli. Avšak zásah bol zase neadekvátny a nezákonný. Já si přeruším. Čím si vysvětluješ, že ty policajti v podstatě můžou, nebo mají pocit, že můžou běhnout do osady a začít zasahovat tímhle způsobem? Jednoznačne si to vysvetľujem tým, že jednoducho si myslia, že nikdy nebude niekto, kto bude mať nejaký dôkaz proti ním, ktorý bude použitý proti ním. Keďže sami nemajú tie kamery pripevnené v podstate na odeve, tak a myslia si, že ak prídu do tej osady, tak žiadne video, ktoré by z tohto incidentu bolo vyhotovené, nehrozí, tak si myslia, že jednoducho môžu si robiť čokoľvek, čo chcú. Počkej, rok 2017, každý má dneska chytrý mobil, který umí zapnout jakoby natáčení videa, je to záležitost vteřin. Proč si myslíš, že... Bohužiaľ, ako prvé video, ktoré bolo vyhotovené, bolo práve teraz. Ako tých zásahov naozaj bolo niekoľko v tých osadách a nikdy sa zatiaľ nepodarilo vyhotoviť takéto video, ktoré máme dnes.